OK, takže potom, čo sme prešli túto pravú chodbu, kde bola tá hala, schodisko, pokračujeme ďalej chodbou. Teraz veľmi opatrne. Veľmi opatrne. Tak po jednom hodinu ešte. Neviem. Ešte bola strana, keby ste prešli na tamtú stranu a sa to zrutilo a zostalo na druhej strane. Vodka? To možno nie je hĺbka. Či? Tu ešte nie, ale už tam je. Skúsiš kamienok? Tu je kamienok. Do toho sa trafiť. Či to je toto? Alebo nie? Nie, to je našo vyzeralo. To bude to dlhé. Nie je tá. Ale dá čo väčšie tam hodiť. Dá čo dlhé. No, dá čo veľké. Choď na všetko na nice sa tu. No. Tu ďalej už. Tady je vidno? Nechcem veľmi hej, lebo fakt toto je tak. Nie sa zľakneš. A hore? Bo tam rebrík je pri tebe. Aha, ja už viem. Však to je toto. Čo som išiel hore po tých schodoch. To je toto. Vieš čo? Hore sme išli po tých schodoch, tam bolo to koleso. A to je toto. Čiže keby som teraz hodil z hora kameň, tá padne tu. A povieš, že to ten kameň, čo sme hádzali, či nebol ten, čo ja som hádzal z hora. Ja sa pozrieť. A on svojou baterku, to je to nevidno. Aha. Ďalší horizontos. Same prekročenia nás čakajú. Neviem, či si nepočkám, kým raz to zasvietí dole. A to by malo byť pevné. Počkaj, vidno dačo? Na to by som veľmi nestúpal toto, vieš. No ty kokot. Vidno dačo? Naklon iba kameru, nemusíš celý sa nakláňať, iba naklon tú kameru, kým svietím. Počkaj, pokúsim sa. Počkaj. Je to veľké. Aha, vidno ešte. Vidno tam dole vodu. Jo. Dobre, musím ísť späť. Strach. Normálne, hej, dole bolo vidno vodu. Treba aj to zapalovať, hej, občas.
Dobre, že ty máš svetlo, lebo už keby som ja teraz mal len svoje a nie tvoje, tak konec. Čo svetlo? Hej, už by nebolo tak vidno vôbec. Čo? Tam je taký nápis na scéne. Chuj. Výborné, žltý dolar. Nebo je to taká značka chemická. Že si tam naznačujú, že tam nejde. A tu je topánka. Všade je topánka, inak som si všimol v tomto celé. Jak to tam vyzerá? Nevidím, lebo nemám svetlo. Dobre, ani ja nevidím. Mám slabé svetlo. Neviem, či to pokračuje, či nie. Ešte skús ty raz. Nemám zasvietiť? Áno. No. No. Nevidno. Nevidno. Ale čo sa mi deje, baterko? Taký cok zase nie som, keby som tam išiel. Ešte keby to bolo niekde na začiatku, a nie, že už sme kilometre prešli. Do 2. Ne? Čo? Zas to isté. To je vtedy v tej bani mi robilo. Pomalej. Mi to príde, že už sa blížime k tomu prepojeniu. Tam, tá voda, ne? S tou druhou baňou. No. Že tam už bude proste toto. A čo koho všetko? Oheň? Jak svieti teraz? Nijak. Jak? Teraz. Výborné. A to už za to skončilo.